To mám ty kokot ten efekt. Piče. No tak vás tu zdraví Jack Letis. Samko. A on si vymyslel takú pičovinu, že vieme, že títo vyjebané len one kokotiny. A máme uhodnúť, že to je záchuť. Som zvedavý. Už mi No ideš prvý. Prečo by som mali prvý? Čúrka. No daj. Vyber si. Takéto pičovinu robiť. Žlté, no tak to bude asi mango, alebo kokos. A uhádni, aké to je. Žlté poväčšine dovíva citrón. A toto je asi čo? Ja mám pocit, že žerem oné medví. No, ukáž to, či sa aj milím. Je to citrón. No vidíš, to je citrón. Vidíš ty? No už aj viem, čo to je. No aká to bola farba? Zelená. Chutí to jak? Jablko. Lebo jablko býva aké? Fialové. Jak Ibalgin 2000, ty kokot. Čikoľkatka. No mňam, už sa teším. Chlapče, fuj. Toto bolo mega nechutné. Čo tiebe to čo je? Nejaká malina pojebaná. Si dal Ibalgin? Hej. Také viac do ružova to je? Áno, tak Fuj, broskyňa. to je broskyňa. Ja mám oranžové, takže... Si sa pozeral? No, pomaranč. Chlapči, teraz mi daj jahodu, ja chcem červenú. No, jebem na celé piče. Musím vybrať cigarety, kurva. Zapali sa, šli, ochutnám tú červenú. Strašne chcem. A ja... Nakoniec sme sa vyseli na celé skurúne pravidla. Ako to pri... Do piče! Ako to pri každej tejto skurúnej hre býva. OK? Že vrať jahoda. No. Perfekt. Je to jahôdka. Môže byť lepšie. Jahôdka v hube, ty koko. Nebičko papuli. Najlepšia vec. Môžem? Ne. Dobre to je. Mne najviac... Po tých cukríkoch to chutí jak hovno. Mne najviac... Asi tak nie. Do piči. Mne najviac chutí ten citrón. Chceš? Na jazyk. Mne chutí najviac citrón a jablko. A pomaranč. Daj mi ešte jablko. Fuj, tak to nebola jahoda. Čo to bolo za piču? A že máš ešte nejaké iné červené? Ja som nemal červené. Čo si mal? Ja som mal to píčové. Broskyňu? Áno. Mňam, že? No neoslúšam sa ešte. To jablko je najlepšie. Keby sa ešte raz zjebal ten kúl. Tam niekde išiel tým smerom. Niekde. Tam tým smerom išiel kulmuž. Ja na ňo zakričím s mojím prenikaným hlasom a hovorím, že kulmuž! On sa na mňa pozrel a nevidel ma. A ten jeho face šlahnutý, ty kokot, to začal utekať a úplne podchod, ty kokot sa tam vykybli jak oči. Podrž do piča, som si zapáliť. Do piče materine. Do kokota choď, ať ma tam není vidieť. Shake that. Shake that mobile phone for me. No. Ospravedlňujem sa, v poslednom čase není moc čo natáčať. Vôbec nič. Až teraz tento trtko, že poďme sa natáčať, ak žerme tieto cukríky, a hovorím, dobre, no, tak som to začal natáčať a potom ma napadlo, že haha, ja mám kanál.
Úplne to zabúdam. Počúvaj, ja môžem ešte kúpiť za 10 centov v tom obchode pri škole. Vyzerá to jak hovno, jak trubička malá a je to strašne kyselé. Už si mi to dával. Dobrá, je to možná. Áno. Tak sa ospravedlňujem, že nie sú videá, ale není čo natáčať, fakt, úplne v poslednom čase není čo natáčať, strašne to je... Nič sa tu nedieje pomaly, ty kokot. Chodia sem ľudia, stokarčia, fajčia a kecajú o kokotinách. No dobre, niekedy to má aj zmysel to kecanie, sa zapojím, ale vôbec nemá to zmysel. Celé to ich tliachanie, kokot sa tam rozprávajú o pičovinách, neviem, rozprávky tam, kokot sa tam rozprávajú o Tom a Jerry, ty kokot, no to ja sa o to rozprávať nebudem, ako sorry, neviem. Dej so 5 ročný. Ak vás to zaujíma, tak napíšte do komentu, ja vám to natočím. A potom môžete byť šťastní, ale... mňa to nerobí ako šťastným. Musíš tu furt chráchať do piče? Piči. Áno, musím. Čakaj, čo to žereš? Nepodelíš sa? Ty fajč. Aj tak si to nekúpil. To moja kúpila. Že vraj to bude dobré. Že vraj. Why not? Excellent. Ne, nagrcanie. Nechutnosť. Aj tak nemám nejakú čas natáčať videa, furt chodím len sa učíme kokot. O pár dní ma čaká monitor, konkrétne o 2 dní. Sa teším jak oči. Daj si fialové. Daj mi fialový. Tu je Patria. Čo to je ono? Zase celá rozkokotená. To je, vieš čo to je? Čo? Ochutnaj a mi povedz. Chlapče, takto vonila moja Fredka. Jaká Fredka. Ver, príchuť Fredka. Jahoda? Černý rybíz. Jahoda je čisto červená, piče, potom čo je jahoda? No. Jak by už povedala sama oni, Forest DP. Kokutek. Špatný, ale ne, kamarát najväčší. Tak, zajtra by mali prísť nové sluchatka od firmy Marshall. Tak by sa mohol byť unboxing, ešte sa o tom porozprávam. Červená. Kde som to videl? Áno. Tak by som mohol robiť unboxing na to, ale neviem, či by vás to nejako bavilo. To nevie nikto. Doboha zase prší. Keby som aspoň nejaký počítač, tak by som mohol robiť nejaké let's play, ale nemám. No respektíve mám, ale ten počítač... U mňa keď chceš. Máš fraps? No. Ja. Ty máš? No jasné. Už len ja. U ľuda som mohol natáčať, ale ľuda má pojebaný počítač. Nemá. Má notebook. Tak na notebooku pochybuje, že natáča. Natáčal, no jedno video, ale to mal na kameru. Ako na seba natočenú. Nerobil on, že natáčal ako nejaké hry. A to fajnovo prší. Dobre, okej, počasie jak oči.
to není, fúka vítr. Veter vyjebaný. To už nahráva 10 minút? Čo ti jebe? Vydáva. Povedz nám niečo. Ten cukrík je debilný. Dáš si? Samozrejme, že si dám. Moje to není. Moje to nás nie je. To je mami. Piče, neprž na mňa. Pekný telefon. Ja viem, úplne. Dojebaný displej, kokot. A keď sa na seba pozerám teraz, jak to natáčam, tak je to celé špatné, pretože mám dojebaný displej. Rozjebaný na mater pič. Odtedy čo som začal natáčať už. Čo je samo? Oh, pardon. Žerieš? Čo si aj dáš si citrón? Čak už mám citrón, dám si 2 citróny. Čo? Tuto ciciak mi povedal, že má natočiť video z onej. Z brigády. A kto mi to povedal? Že určite nie. Niekto mi to povedal. Hovorím, dobre. Matúš mi to vravel. Áno. Tak môžeme robiť video z brigády, ako odrvávame kaverny, sú bunker z prvej svetovej vojny, ako. Sú tam aj členové, to je strašne dobrá práca, mňa to strašne baví, fakt. Dobre, nemám už čo viacej povedať, ako ja končím už. Dobre ľudia, pekný deň prajem. Pozdravíš sa? Neviem, či mám sa ešte hovoriť tú vetu, ale lajkujte, komentujte, odoberajte a tak ďalej. Čaute ľudia.